Popri tejto milej prezentácii dovolím si pripomenúť, že spoločnosť priateľov Kuby robí rozsiahlu podpisovú akciu za oslobodenie piatých. Táto akcia je súčasť celoeurópskej akcie, ktorá začala v Španielsku. A chceme tento rok predložiť prezidentovi Obamovi 1 000 000 podpisov za oslobodenie piatých. Čiže aby bolo také zdvihnutie tohoto sveta za túto nespravodlivosť, ktorú pácha Amerika na týchto piatých. Viete, ono je ťažko presvedčovať, tak nás mnohí z vás pri tom pomáhajú, organizujú. Je to predsa za morom, ťažko vysvetľovať niekomu, podpíš sa za oslobodenie, keď o tejto veci potrebuje čosi vedieť. Čiže to presvedčovanie. Pre nás, ktorí sme dosť informovaní, je o niečo jednoduchšie, pretože medzinárodná International takisto posúdila túto vec a tí dali stanovisko a o tých je ťažko povedať, že sa prikloňajú nejak týmto alebo ľavicovým hnutiam. Takže sú tu dôkazy toho, že toto je naozaj fakt, je to živý fakt. Títo ľudia od roku 1998 sú väznení. Boli tu ľudia, ktorí prenikli do teroristických hnutí. Samozrejme, teroristov pustili a Kubáncov zatvorili, tak to chodí v Amerike. Takže je ťažko to presadiť, pretože prebehli súdy. A tie súdy dneska už nie je iná cesta, ako apelovať na prezidenta Obamu, ktorý má právomoc, že ich môže omilostiť. Súdy už táto cesta nie je odtiaľ. Je jediná cesta cez prezidenta. Čiže preto sústredujeme tento boj na podpisovú akciu, ktorá bude rozsiahla a preto vás poprosíme pri tom pomôcť. Pri chode ste určite videli hárky, kde poprosíme vaše podpisy a takisto aj trošku tej ďalšej aktivity smerom voči známym, rodinám a tak ďalej. Čiže toto je taká pripomienka spoločnosti priateľov Kuby a preto sme sa aj tak zišli. Neviem, či som nepovedal veľa na preloženie, ale my máme kedy sa aj takto stretnúť. Čiže máme tu živého svedka tejto úvodzajúkach americkej spravodlivosti a na to, aby sme nehovorili, my sa stretneme hocikedy a slečna González prišla, teda bola pozvaná do Rakúska, do Viedne, kde majú rovnakú alebo možno aj väčšiu spoločnosť priateľov Kuby rakúskej, takisto je Španielsko a mnoho štátov takéto spoločnosti a teda neodmietla pozvanie takto jednodňové Bratislavy a teda nás ako spoločnosti. Dneska sme stihli taký okruh, myslím, že by najradšej aj zaspala, pretože odkedy sme prišli, sme cestovali od magistrátu, kde máme ľudí, ktorí ju pozvali pred rokom dvomi, by to nebolo možné, aby skupinek prišiel na magistrát, teraz už aj to je možné, to je krok. Dostali sme sa do parlamentu, boli sme milo prijatí v parlamente poslancami, ktorí prislúbili pomoc, reálnu pomoc. Jedná sa o Kolesíka, jedná sa o pomôžte mi Čaploviča Dušana. A čiže prešli sme určitú etapu a dnes ešte túto hodinku skúsime venovať, aby sa stretla s vami, či už členmi spoločnosti, alebo sympatizantmi so Slobodnou Kubou. Ja najradšej by som to tak skrátil, že pýtajte sa.